Teraz si ukážeme, ako sčítať dve čísla vedľa seba vtedy, keď prechádzame cez základ. Dá sa to rôznymi spôsobmi a ja vám ukážem jeden z nich. 4 plus 3 je 7. Na miesto jednotiek napíšeme sedmičku. 6 plus 7 je 13. Trojku si napíšem na miesto desiatok a tá jedna, čo mi zostala, si ju pripočítam ku stovkám. 1 plus 9 je 10, plus 8 je 18. Osmičku si napíšem na miesto stoviek a jedna mi znovu zostala. Tu si môžem napísať takú pomyslenú jednotku a pripočítam ju už však ku tisíckam. 1 plus 2 je 3. Na miesto tisícok napíšem číslicu 3.